My dnes druháčikmi skúšame prvýkrát skenovanie QR kódov a otváranie cvičení vo Wordwall aplikácii a opakujeme si matematiku. Vyskúša to naša žiačka, Evička, vyskúšaj to, či to funguje. Super, načítali sme, Evička si otvorí ten horný riadoček a cvičenie na matematiku môžete otvoriť, precvičovať. Super, Evička, sa ti páči? Výborne. Magduška si dnes skúšala naskenovať QR kód, otvorila si cvičenie v aplikácii Wordwall. Magduška, povedz, ako sa ti páči práca s QR kódmi. Dobre. Naši druháčikovia si dnes prvýkrát vyskúšali prácu s načítavaním QR kódov. Ahoj. Otvárali si cvičenie vo Wordwall aplikácii a trénujú si, opakujú si a zdokonalujú mäkké tvrdé spoluhlásky, doplňanie mäkkého a tvrdého i. Druháci si naskenovali QR kód, otvorili si cvičenie v aplikácii Wordwall a teraz riešia na striedačku pekne vo dvojici zo slovenského jazyka úlohu na kontrolu správnosti slov s mäkkým a tvrdým i. Dnes si opakujeme takouto pohybovou hrou, kde majú deti kartičky na chrbáčiku, chodia po triede, pozerajú na chrbáty spolužiakov a rozmyslia si, aké písmenka doplnia do slova. Prosím spolužiačku, počkaj chvíľočku, ja si zapíšem dve písmenká, ktoré si myslím, že patria do slov. Pozri, kto je pred tebou.